ľudia a dneska si teda robíme si také zajedenie, hoci čo to môže byť. No a vlastne také najdenie, pokiaľ môže to byť do kaká, alebo do koláčku, alebo tak najdenie, keď dostanete chuť na sladké napríklad, no tak si spravíte takú lahôdku, takže také tak môžeme sa na to vojsť a ísť a ukážeme si, čo budeme potrebovať, takže budeme potrebovať najhlavnejšiu čokoládu, môže byť aj takáto s týmito omení, takýmito lupínkami, čo tam sú, alebo lentilkami, to je dobre, to je takáto. Takáto. No a môžete použiť čistú milku napríklad, aj bielu môžete použiť. Potom takú misku, to takto bude vyzvať, ešte lepšie. Misku, potom môžete použiť také struhadlo na sír, keď nemáte, môžete lyžičku alebo lyžičku, hoci čo by sa tak mohlo tlačiť. Potom kakao, ja som si to dala do takéhoto malinka, pretože on si na to potom nevie, že som to robím, takúto lahôdku. No a toto je taká čokoláda, teda kakao. Ja som malú napríklad mističku, ja som si to zobrala s pečotou, takú malú mističku, lebo aby sa nám toho nezmyslela. Môžete lyžičku alebo takú vecičku, čo máte malé od pečotou, môžete aj napríklad mať štuflík od pohára, skrátka takéto kávy. Dobrá, napríklad štuflík od pohára si môžete použiť. Ja som si vybrala toto. Potom lyžičku na tohoto premiešanie, ale možno sa to premiešať. No a poviem vám, čo je také hrozné v čokoláde, akože fakt mám dobre v pohode. Hej, na tejto čokoláde je úplne hrozné, že vám, no teraz je to tak, že ma možno nevidíte, ale že ono keď si to dáte do pusy, tak ono to začne, je tam znútri takéto. A ja počkaj, ja sa prikačujem, lebo to vyrielo. A áno, aj vreckovky. Nepotrebujete blíže na to. Ja vám tu nájdem napríklad na jednej čokoládke. Bude robiť na nejaký dobočky. To bude tak húčať trošku. To je tak ukrať. Dobre. No, počkaj, akože spadne všetko, dobre. No ale ak máte, ideme radšej, ak to máte nejaké také lízatko, že si to namočíte do nejakého prášku a potom si to olíznete a potom vám puká niekde v ústach niečo také. Dobre, neúspešne sme, keď sa ide toho. Dobre, tak spravíme to takto. Ja už to mám takto namiešané, ale ja vám poviem postup. Zoberte čokoládu, ja si tam toho asi už nespravím viac, ale trošku takto mango. Môžete si zobrať veľkú, takúto čokoládu, koľko toho chcete. Takže zoberiem ja takúto, čo ja mám, a potom to budete takto drtiť, dokiaľ sa vám to teda... Pozor, aby si to nerozbila. Neboj sa. No, ale tvoja vina, keď si to rozbije. No, že tuto môžete si to trošku chytiť takto lyžičkou. Dobre, na stôl máte, už to dávam. Na stôl máte, teda toto si zoberete. Môžete aj na toho čokoládu, ako bude vám záležiť. Potom zoberete, budete to drtiť, ale radšej na sklenici to nerobte, pretože si to môžete odhodiť, lenže už som to spravila, takže môžete to spraviť radšej na potoj. Takže môžete robiť nejakej hocičom. Bohárem, potom... Dobre, môžete to robiť aj v sklenenom, ale potom... A takže tak. Dobre, a potom budeme
že si to nastrháme, potom dáme to kakao tam. Ako chcete, ja už som si to sem dala a už vidíš, že už to bolo špinavé. Teraz potrebujeme tú lyžičku. A takto. No skrátka, že to nastrháte toto tam a teda na musíte niknúť niečo takéto. Potom použite kakao a môžete takto ešte celé miešať. Musím si tam trochu dávať viac. Takže to budem musieť rozdrtiť zbytku, ale dobrá patrne. Ja tu dneska búcham, ale počkej miesta. Čo za mňa vyrastie? No Magor za mňa vyrastie. Čo som dneska hovorila? Pohnem si, už si pohnem. Áno, táto tu na violén a možno si to patiť. No hej. To nám to teraz asi bude dúčať to celé video. Ako sa to dá? Majky, to tam mám asi vlasy. Ináč mám malé vlasy. Okej, to hodím. Potom to, keď náhodou, keď to spravíte strašne veľký kus. A bude vám to celú noc na to tak zúčať, tak si dajte do kúpeľne. Keď si tam to dajte aj na to na balkón, aby strašne nehýčať. Vidíte? Trochu toto takto namačkám. Ja sa vám teda možno ozvem, keď to bude mať, okej? Mienka. Okej, no tak nejako sa mi to teda podarilo. No, dobre. A toto takto, tu moja sestra textilnica. A tvoj. No, ale potom ti to nevidel úzka, ale ako chceš. Dobre, a toto máte všetko. A to môžete na koláčik, alebo trošku asi vodičky treba pridať. Aby sa vám to nezrazilo. A na niečo som zavila. Počkajte, ak to bude dobré. Kakao. Aby nám to stále nepukalo. Ešte mlieko budeme potrebovať, ja to tu nemáme. Čakajte. Behnem pre ňoho. Čakajte. Ale viete čo, radšej nie. Ja si nezbehnem pre mlieko, ale môžete použiť mlieko, pretože to bude také mliečné. No a môžete sa dať do nejakých lupienkoch. No, takže tak. A spravím vám taký pekne, také niečo, keď bude ráno, takže tak. A dúfam, že si to vychutnáte, nemusíte si tam dávať vodu, lenže ja, hej. Takže mi to môže chutiť, môže to byť dobré, a keď tak, no tak si to aspoň nesknite, napríklad na malinky. Tak ja to teda skúsim nachutnať. Ja si tam dám ešte trošku vodičky, aby mi to tak trošku bolo výborné. Do každého, než do každého, do niektorých koláčov sa dáva aj, tak to počujete, niekedy voda, ale nehovorím, že často do každého nedáva sa, ale pretože keby ste im hovorili, že som sprostá, že si to len tak myslím, nemyslím si to, do niektorých sa dávajú,